Dobrý, vy ste absolvent Kompraxu? Komprax? Posaďte sa. Už. Čaute, mladenci. Ideme robiť stoličky. A chceli by to nejaké to drievko. A niečo tu pre vás mám. Pečkajte. Aj dobrá. No to by nám asi stačilo, teta. A dajte ešte jeden. Viete čo, chlapci? Že ste to vy, tak za 10 eur iné nežerem. A môžeme si zobrať na to. Dobre, teta, nech sa ľúbi. Ďakujem. Majte sa, chlapci. Dovi, nech vám dobre poslúži. Dovi. Dovi. No čo, spokojný? Ruka venku, trčí z auta.